dvoch rokoch opäť otvárajú brány do sveta manažmentu regionálneho cestovného ruchu. Stredná odborná škola ekonomiky, hotelierstva a služieb Jána Andraščíka v Bardejove skvalitní ponuku svojich študijných odborov aj v ďalšom školskom roku. Aktuálne ako len jediná škola stredná v Bardejove máme akreditáciu na Erasmus+ v rámci odborného vzdelávania a prípravy. A to bude znamenať, že ďalších 7 rokov budú môcť naši študenti chodiť pravidelne na praxe do zahraničia. Popri klasickom rozvrhu majú študenti k dispozícii aj mimoškolské aktivity, ku ktorým patrí vyhľadávaný barmanský, baristický či animátorský kurz. No a to, na čo sme celkom hrdí, je kurz sprievodca cestovného ruchu, na čo máme akreditáciu od ministerstva školstva. Je to akreditácia, ktorá sa dáva na 5 rokov a aktuálne len 2 subjekty z celého východného Slovenska majú túto akreditáciu. Terajší štvrtáci majú vo svojich plánoch po škole jasno. Viacerí z nich chcú na doterajšie skúsenosti a úspechy v celoslovenských súťažiach nadviazať aj na vysokej škole. Chcela by som pokračovať na vysokej škole v Banskej Bystrici a v tom cestovnom ruchu a turizmu, hotelierstvo a služby. Plánujem, tak ako moja spolužiačka, tiež buď na ten cestovný ruch pokračovať v tomto, alebo som rozmýšľala tiež na učiteľstvo telesnej výchovy, lebo mám celkom blízky vzťah k športu. Počas pandémie museli na škole pristúpiť k zmenám vo výučbe. Ani úradujúci vírus ich však neodradil od toho, aby to bolo kreatívne a pútavé. Naučil nás napríklad to, že technológie nemusia byť strašiakom a že ich môžeme využívať a že sa dajú využívať aj na spestrenie vyučovania, nie len na prednášky, ale aj na kvízy, hry. Stredná škola, proste najlepšie obdobie.